Nepadne mi foťak, že? Čaute všetci, vítam vás pri dnešnom videu. Neviem, či sa odvážim nazvať toto video, že Vlog 3, ale každopádne vás vítam pri tomto videu. Jedna vec vedla k druhej a máme nové štúdio. 3 roky sme boli v Placey a bolo to tu úžasné. Zažili sme tu strašne veľa vecí, zažili sme tu strašne veľa party, vytvorili sme tu kopec úžasného kontentu, ale je na čase sa zase niekam posunúť. Ja pravdepodobne budem robiť ešte jedno video, kde vysvetlím úplne všetko, alebo respektíve počas týchto vlogov, flokov, to budem nejako vysvetľovať. Dobre, odpadla mi noha z môjho tripodu. Musíme zariadiť nové štúdio a musíme vypratať staré štúdio. Bude to záhul, mám úplne plnú hlavu vecí, absolútne neviem, ako si to logisticky rozložíme tak, aby to všetko fungovalo, aby to bolo všetko v pohode. V prvom rade idem za Ľudskou do mesta, dáme si nejaké fajnové raňajky, potom asi skočíme do Hornbachu, takéto veľké obchody by mali byť už otvorené. Samozrejme, stále je tu vírus, stále je tu pandémia, treba nosiť rúško, treba si dávať pozor na seba a tak ďalej a tak ďalej. Uvidíme, ako bude fungovať život v meste, uvidíme, ako bude fungovať život v tomto nákupnom centre, respektíve v obchode v Hornbachu, kam som chodil veľmi rád a často a vyzerá to tak, že história sa opakuje. Celú karanténu som vstával o 12:00 na obed, dneska som vstal 9:30, a absolútne neviem rozmýšľať. Boli sme sa po 3 alebo 4 mesiacoch nájsť v meste v reštaurácii a bol to zvláštny pocit. Nič sa nezmenilo, decka vedľa nás kričali, okolo mňa lietala mucha. Som veľmi zvedavý, ako sa to bude ďalej vyvíjať, pretože tým, že tie opatrenia sa teraz tak trošku zjemnili a vlastne spustilo sa kopec ďalších vecí, tak stále treba ostať safe. Ale teraz už konečne poďme do nového štúdia. Kde sa nachádzame? Predstavím vám tento majestátny objekt. Po mojej ľavej strane vidíte menšiu miestnosť, v ktorej je predpríprava na zvukové štúdio. To vôbec, toto není moje. Prejdeme ďalej pozdĺž. Máme ďalšiu veľkú miestnosť o výmere 25 metrov štvorcových. Ako vidíte, krásne predzeplená miestnosť. Po pravej strane susediacu miestnosť máte o trošku väčšiu ako predošlú, asi o 1 metr štvorcový. A plynule prejdeme do ďalšej miestnosti, kde prechádzajú rekonštrukčné práce momentálne. V dobrom stave je kuchyňa teraz. Hej. Takto sa to preberá. Že dokončí si ju sám, hej? Áno, to je urob si sám. No, tu máme ubytaciu miestnosť, ako môžete vidieť, gauč pôjde preč, lebo je škaredý. Tu máme ďalšiu miestnosť, v ktorej hľadáme spolu prenajímateľa, ak by mal niekto z vás záujem. Krásnych 15 metrov štvorcových, vysoké stropy, veľa svetla, klimatizácia, kúrenie, všetko funguje. A tak no. Ďakujem krásne Ľudskej, že predviedla náš nový place. Zasadacia rada. Otrasný stojan, musím si kúpiť nový. Chcel by som docieliť, aby toto celé štúdio vyzeralo jednotne. Aby bolo trošku aj reprezentatívne a aby to nebol taký cirkus ako place, ktorý máme teraz. Samozrejme, vtedy sme to tak cítili a bolo to tam celé také farebné a hravé, ale koniec koncov sme dospeli k názoru, že to vyzerá ako taký vizuálny chaos. Tomu by som sa chcel v tomto štúdiu maximálne vyhnúť, takže bude veľmi dôležité, aby farebne a nábytkovo všetko sedelo veľmi pekne do seba. Ľudská teda zhánala nejaký priestor, kde by mohla tetovať, aby si mohla spraviť svoje vlastné štúdio. A ja som chcel posunúť sám seba a Evžena tiež trošku niekam inám. Už dlhšie som rozmýšľal nad priestorom, ktorý tento, kde sme,
splňa všetky moje požiadavky, teda väčšinu. Sme vo veľmi dobrej lokalite, vyzerá to tu veľmi pekne, sú tu vysoké stropy, je to tu krásne presvetlené, je tu parketová podlaha a nie hnusný šedý koberec. Je tu brutálna atmosféra, je tu strašne krásna energia, okolo sú všade zelené stromy, jednoducho nádherné, nádherné miesto, ktoré bude podľa mňa prekvitať kreativitou. Pred 3 rokmi som založil prvé štúdio a teraz máme celé poschodie v budove. To je extrém, to je extrém. No, sme v Hornbachu a pozrite sa na tieto krásne regály. Ja tam také budem potrebovať. A s Ľudskou sme riešili, že to dáme niekomu vyrobiť, lenže keď sme... To hľadali, tak to stalo 800 eur. 800 eur proste. No samozrejme, bolo to železo a bol to masív, to drevo v tom regáli. Ale tuto majú presne také regály, aké by som potreboval. A jediné, čo mne stačí spraviť, že si nafarbím tú drevotriesku a spravím si z nej v podstate masív. Tak zoberme tento, čo tu je takto. Jaj, že toto celé? Áno. Celý Hornbach zoberme. Splnili sme misiu Hornbach, kde sme nakúpili veci na maľovanie. Splnili sme misiu Metro, kde sme kúpili veci na umývanie, pretože je tam extrémny bordel všade. Treba to tam vyčistiť pekne, vydezinfikovať, aby to bolo tip-top. Zastavili sme sa naspäť v starom plejsi, objednali sme si fočko cez Wolt, ľudia! Čo ma sledujete na Instagrame, asi viete, že mám už dlhodobú spoluprácu s Voltom. Keď použijete kód SLANCY pri registrácii, dostanete 4 eurá na prvú objednávku a dostanem za vás 4 eurá aj ja. Myslím si, že super deal. A ja si prosím 4 eurá. Ľudská, čo sme si dali? No, ja som si dala vegánske fočko. Je to asi tá najlepšia polievka na svete. A dostal si zľavu na masáž nôh. Alebo make-up obočí. Ja chcem make-up obočí, daj. Pánsky haircut, ak by si chcel permanentný Dabaj. Make-up. Zistil som, že som asi trošku vypadol z toho vlogovania. Vôbec neviem, že či prvý tento vlog bude dávať zmysel a či vás to baví sledovať. Dúfam, že hej, lebo v najbližšej dobe asi nebudem mať moc čas. Moč? Nebudem mať moč, no ja som vyčerpaný a to je ešte len prvý deň, ani sme nespravili. V najbližšej dobe nebudem mať moc čas tvoriť iný content, takže si tak pripomenieme nostalgický floky, ktoré som robil, keď som zakladal toto prvé štúdio, ale vyšiel som z cviku a úplne som zabudol, aké je to náročné. A dúfam, že tentokrát to pôjde hladšie. Čakajú nás krásne chvíle a dúfam, že ich spoločne zvládneme, pretože bez vás, mojich divákov, by nič z tohto nebolo možné a som veľmi zvedavý, ako dopadne a ako dlho bude trvať misia Place Studio 2.